Ahojte priatelia, kamarádi, jak sa máte, nové, ja sa mám dobre, jak ste prežili Vánoce, Silvestra, tak no. Dneska nám vyprávam o jednom človeku, je to umelec, Army Warhawk sa volá, je to parádny umelec, robí krásne vojenské a policajné obrázky, nájdete ho aj na Facebooku, aj na Instagrame, takže tak no. Je to umelec, takže si ho nájdete na Facebooku Army Warhawk 2V. Takže tak, priatelia, majte sa za toto, čaute.